Poďme si teraz spoločne vyskúšať viaceré klávesové skratky, ktoré vám pomôžu pri presúvaní sa a pri označovaní častí hárka. Tak, poznáme už klávesovú skratku, ktorá nás dostane do bunky A1, teda tú fintičku cez pole názvov, takže dáme si. Dostanem sa cez pole názvov do bunky A1 Enter. Teraz si prosím spolu so mnou vyskúšajte následovnú možnosť. Budete na klávesnici držať tlačidlo Ctrl, teda tlačidlo CTRL. Držíme CTRL, držíme Ctrl. Nájdeme si šípku doprava na klávesnici a budeme stláčať šípku doprava. Ešte raz šípka doprava, ešte raz šípka doprava, šípka doprava, šípka doprava, šípka doprava. Skúšajte si toto prosím so mnou, čiže držím Ctrl a idem teraz šípka doľava, šípka doľava, šípka doľava, doľava. Skúste sa s týmto trochu chvíľu pohrať. Pozrime sa, čo sa bude diať, keď použijem Ctrl šípka dole. Ctrl šípka dole, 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 dole a dole. A Ctrl šípka hore, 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 hore a hore. Než si pustíte video ďalej, skúste si najskôr sami pre seba verbalizovať, čo podľa vás tá klávesová skratka Ctrl šípka robí. Dúfam, že ste si to už skúsili sami pre seba povedať, verbalizovať, čo robí Ctrl šípka. Spravidla mi to ľudia na tréningoch hovoria, že preskakuje prázdne bunky, preskakuje vyplnené bunky, rýchlo nás presúva. Ak ste si takéto nejaké veci povedali, tak nie ste ďaleko od pravdy. Poďme si to teraz úplne presne špecifikovať, čo robí tá klávesová skratka Ctrl šípka. Klávesová skratka Ctrl šípka robí to, že vás, zjednodušene povedané, rýchle presúva po blokoch a teraz zložitejšie povedané, Ctrl šípka vás v smere šípky dostane vždy na koniec zapísaného bloku, začiatok ďalšieho zapísaného bloku, koniec zapísaného bloku, začiatok ďalšieho zapísaného bloku, koniec zapísaného bloku a ak už v smere šípky nemáte žiaden zapísaný blok, tak vás dostane do posledného stĺpca alebo do posledného riadka. Poďme naspäť. Ctrl šípka doľava ma dostáva na začiatok zapísaného bloku, koniec zapísaného bloku, začiatok zapísaného bloku, koniec zapísaného bloku, začiatok zapísaného bloku, koniec zapísaného bloku. Takže, ak ste niekedy v práci videli, že sa nejaký kolega veľmi rýchlo presúva po Excel hárku, tak pravdepodobne, a vyzerá to tak, ako by preskakoval nejaké prázdne alebo aj plné bunky, pravdepodobne používal Ctrl šípka.